To sa pýtate Budaja. Neviem prečo. Neviem prečo. Však Budaj tu bol 3,5 roka, tak sa opýtajte, prečo to neriešil. Vy ste hovorkyňa pána Budaja. Pani, to je teraz vidíme, pani Tereková hovorí za Budaja. Ja som povedal, choďte sa spýtať pána Budaja. Ja poviem, a pani Tereková odpovedá za miesto Dubaja. Nepoučujte ma, pani Tereková. Ja nejaká ďalšia otázka. Prosím vás, pani Tereková, vy nie ste učiteľka. Pani Tereková, nie ste učiteľka, nemusíte ma tu poučovať. Ja som povedal, choďte sa opýtať Budaja, odpovedáte za ňoho. To je v poriadku. Ďalšia otázka. Prosím pekne, nemám vám k tomu už čo viac povedať. Myslím si, že každý to pochopil. Neviem, prečo pán Budaj nenaháňal tie vňadiska. Práve preto, lebo asi vňadiska nie sú problém. My riešime v tom zákone dokonca aj toto, že tie vnádiska by tam nemali byť, ale máte nejakú zver, pre ktorú zase tie vnádiska sa používajú. To znamená, že to bude už určovať okresný úrad. My sme im dali všetky zákonné dôvody na to, aby to bolo absolútne efektívne. Je nejaká iná otázka ešte? Práve preto, že už atakoval piatich ľudí, by ste aký chceli problém? No, čiže pri problémovom Medveďovi nie je žiadna administratívna prekážka. Dámy a páni, teraz vidíte televíziu Markíza. Oni žiadajú, aby najskôr človek bol pohrizený v Liptovskom Mikuláši. Prestaňte prekrúcať. V Liptovskom Mikuláši bol medveď, ktorý vyslovene atakoval piatich ľudí a túto pani Tereková mi hovorí, veď není problém s takým medveďom. Ideme, pani Tereková bude mimo stále. Dobre? To znamená, že pani Tereková, aby ste rozumeli. Všetci ja to počúvali, pýtala, viete čo, vy ste novinárka, ktorú vždy si nahrávam, takže toto opäť bude virálne. Takže ešte raz vám chcem pani Tereková povedať, že našim cieľom nie je odstreľovať medveďov, keď odrežu niekomu, odhryznú nohu, keď vylúpia oko. Toto není náš cieľ. Viete, čo je náš cieľ? Aby sme mohli dať dole medveďa, ktorý sa už len túla uliciami. A môžem vám povedať, že v tom Liptovskom Mikuláši napríklad, ten medveď, keď bežal vedľa tej matky s tým kočikom, tak on jej nič neurobil. A viete, aká bola niektorých reakcia, že však on ešte není problém, aby on nikoho nezautočil. Toto je vaša filozofia, takže toto Korčokové Slovensko, ktoré vidíte v Markíze, práve preto ste prehrali voľby. Dovidenia. A ja im v tom raním? Pán Sebriakov, koľko? Lebo ja nebudem sa zbierať na zbrane. To je v poriadku, nie? No, a čo? A koho vidíte? Čo idete vy koho moralizovať? Čo idete? Choďte na Ukrajinu, zoberte si samopal, choďte tam, čo tu koho vy moralizujete. Áno, so samopalom, boli ste tam zakopení, no čo sa tu hráte na akých hrdinov, jasné. No, nedržíte zbraň, to znamená, čo tu vy koho idete moralizovať, že ja ako osoba nedávam na zbraň. To moje osobné postavenie, že nedávam. Dobre, nedávam. A čo ma chcete teraz prinútiť, že mám koľko? Nedávam, to je moje postavenie. A vy dajte, choďte predať svoj dom, byt a choďte dať na zbraň. Nechcete dať? Dávate tak málo? Choďte predať svoj majetok a dajte. Nestojí vám tí ľudia za to? Čo tu, koho idete moralizovať z Markízy? No, tak sa spamätajte. Vlády, ja hovorím, vy ste sa opýtali mňa ako osoby. Nie ako vlády, ako osoby. Vy mňa ako osobu idete moralizovať, že prečo ja som nedal peniaze, súkromnú zbierku nejakú na zbranie? No, lebo nedávam. Nepodporujem zbrojenie. No, tak morálne okienko si necháte na Markízu na večer. Drahí Slováci, neverím vlastným očiam ani ušiam. Televízia Markíza vydala stanovisko, že sa ohraduje voči môjmu slovnému dialogu s novinárkou Terekovou. Všetci ste videli, ako som jej odpovedal na jej s prepáčením hlúpučkej otázky o tom, že kde ja vidím problém, keď medveď má byť odstrelený vlastne až vtedy, keď niekoho pohrízie, alebo ja neviem, mu urobi nejakú újmu na zdraví. Že oni sa ohradzujú, oni, ktorí boli naučení tu hovadiť ľudí v priamom prenose a s politikou vystrihávať ich pasaže len tak, aby vždy pred národom vyzerali ako tupci. Čo žiaľ teraz od momentu, kedy napríklad všetky moje rozhovory s novinármi si ja nahrávam, mám asistenta, ktorý si nahráva, aby ľudia mohli vidieť celý obraz týchto lumenov, ako fungujú na Slovensku. Samozrejme, že sa im to nepáči, ich vlastná medicína, ale ja sa ohradzujem proti tomu, aby televízia Markíza povedala, že vlastne politik im nemôže odpovedať. Tak keď vám nemôžeme odpovedať, ak sa vám nepáči, že nedostávate odpovede, aké vy chcete, no tak vám odpovedať nebudeme potom. Takže môj záver, vážená pani Tereková, týmto pádom
naše rozhovory raz a navždy skončili. Ak vám sa nepáči, že ja odpoviem to, ako veci vidím, a to, že ľudia to majú právo vidieť, tak ako vy zverejňujete zmanipulované odpovede rôznych politikov a robíte to roky v televízii Markíza, no tak si musíte zvykať na novú realitu. Tu sa nikto pred vami pláziť nebude. My, politici, vaše mainstreamové médiá vôbec nepotrebujeme. A kto sa nebude správať elementárne slušne voči politikom z mainstreamových médií, my už dneska máme tú silu a ten komfort, že vás môžeme zhlboka ignorovať. Takže toto vás čaká. A tým pádom, pokiaľ televízia Markíza sa neospravedlní za tento prístup, keď to tak poviem, politikom, ak si vy myslíte, že tu budete robiť hejt a terč z tejto skupiny tiež ľudí, tak ste na veľmi veľkom omyle. Takže vidíte, aké to je častokrát pre vás nepríjemné, že kladiete hlúpe otázočky, že sa vám potom ľudia smejú, no lenže potom musíte robiť nejaké iné povolanie. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.